každý sa rodíme na túto zem a do tohto nášho života s poslaním, ktoré do konca života máme naplniť. A niekto vie hneď na začiatku, keď má, poviem príklad, 4-5 rokov, 6, že čím bude. Sú dievčatá, ktoré vedia, že budú pani doktorkami, že budú pani učiteľkami a naozaj nimi aj potom v živote sú. Alebo chlapci vedia, že budú lietať lietadlom, tak jednoducho sa im to splní v tom živote, lebo si za tým idú. Ale je veľa ľudí, či žien, či mužov, ktorí nevidia ten konečný cieľ, nevidia to svoje poslanie a idú za ním takým krok za krokom vo svojom živote. A niekedy naozaj majú pocit, že zablúdili, že proste robia niečo, čo by vôbec nemuseli robiť. Ale možno, že práve to je ten okamih, keď o tom potrebujú viacej premýšľať, možno sa spojiť s viacerými inými ľuďmi a vytvoriť tým, aby to, kvôli čomu prišli, aby dokázali naplniť. Lebo my sami to nedokážeme. Každý potrebuje niekoho iného, aby sa spojil a vytvoril niečo veľké. A my sme vytvorili taký tím žien spoločne, ktoré si práve túto tému same lúskame, ale už sme na dosť dlhej ceste tak, aby sme mohli odovzdávať to naše poznanie, vedomosti, schopnosti, skúsenosti aj ďalším ľuďom. A k tomu vás pozývame. Tak máte chuť, pridajte sa.